Alexander Bárta sa tento rok poriadne hecne. Rád by sa okúpal v jazere pri mínusových teplotách. Hviezda seriálu Nový život chce otužovať. Čo robíš? Dobré ránko. Ňusi je teraz pre mnohých divákov hrdinom seriáli Nový život. Bývalý profesionálny futbalista, ktorý má tak trochu problém s alkoholom, balí svoju celoživotnú kamošku a s exmanželkou vychováva pubertálnu dcéru. Áno, aj taký je seriálový prúserár Pavol Cvikla. A pomôcť vylepšiť fasádu by si nechcel? V každom prípade však sympatický herec považuje sám seba za šťastného. Pracovné ponuky, či už divadelné, alebo tie seriálové, mu sedia ako uliate. A navyše sa nemôže sťažovať ani na ich nedostatok. Ja by som skôr povedal, že, a to poklopujem, zatiaľ sa mi darí dostávať také postavy alebo úlohy, ktoré ma bavia. Magický rok 2020 by však chcel herec pritvrdiť. O ňu si mi je známe, že si dáva pozor najmä na stravu, no tento rok chce svoje zdravie ešte viac utužiť. Možno, že by som skúsil otužovanie. Ale kvôli čomu? Zlepšujem, no takže je to dobré na imunitu a že je to zdravé. Ja som asi pribral. Inšpirovali ho k tomu priatelia a dokonca už aj začal s otužovacou prípravou. Už to robí dosť veľa ľudí v mojom okolí, tak som sa aj tak ako keby že odhodlával, lebo že vraj to na to treba nejakú prípravu, že studená sprcha najprv blablabla a potom tak pomaličky v októbri, novembri a v decembri a tak. Erika Barkolová, televízia JOJ. Výraz jej tváre hovorí za všetko. Meghan sa poprvýkrát po úteku do Kanady ukázala na verejnosti. Foto nájdete na webe topstar.sk.